Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je slovenský politik, bývalý poslanec, pan Peter Marček. Pane Marčeku, dobrý večer. Vítejte. Vám, posluchačům Studia Beta. Vítejte opět na vlnách právě Studia Beta Svobodného rádia. Tak, pane Marčeku, máte chvilku před volbami. Samozřejmě téma jako hrom dneska. Jak tam situace vypadá? Tak já si myslím, že tu je ta situace tak napětá, že už se nikde nic jiné nerozprává, len volby, které budou o 3 dny. A já si myslím, že tak prísne kontrolované, ako budú tieto voľby, ešte nikdy doposiaľ na Slovensku neboli. Pretože toto je naozaj, dá sa povedať, že boj o všetko. Áno. Toto sú voľby, ktoré ukážu budúcnosť Slovenska, a ak náhodou opozičné strany nezískajú, čo nepredpokladám, dostatočný počet hlasov, aby mohli zostaviť koalíciu, tak myslím, že Slovensko bude mať obrovské problémy ďalšie volebné obdobie. A to už podľa mňa, tá kontrola, ktorá prebehne, keď urobili najmenší podvod, tak to už vyženie ľudí do ulic, ale ozaj už na veľmi tvrdý protest proti týmto skorumpovaným diletantským politikom, ktorí vládnu momentálne na svete, alebo snažia sa vládnuť, ale tu už ani nemá kto vládnuť, lebo táto Čaputovej vláda dočasná, tá už mala skončiť, ešte ani nezačala, už tedy mala položiť tú vládu a to vládnutie. Práve ja som četl ty predpovedi, ty slovenské, že som si chodil na slovenské weby, a tam jasne vévodil smer Roberta Fica. A najednou teď jsem, dneska jsem četl, dneska to je 3 dny před volbami, tak jsem četl, že najednou je tam nejvíc preferované progresivné Slovensko, ale to předtím vůbec tam jako bylo někde v pozadí. Není to zase jenom takový marketingový tah, aby si lidi řekli, tak ono to vyhraje, tak my to budeme dávat taky hlasy. Já si myslím, že to, čo dneska predviedli tzv. Hospodárske noviny, tak to bol vrchol. Tieto noviny nikdy nerobili nejaké prieskumy, tá agentúra sa žiadnymi prieskumami nezaoberala. To v poslednom asi 2 týždni alebo mesiac na žiadosť Smeru robili, teraz na žiadosť denníka SME, čo je podobne ako denník N, čiže vyslovene pravicové denníky, a však u nás sú všetky tieto denníky mainstreamové, to znamená, že pracujú len pre tú pravicu a pre Spojené štáty americké, tak si dovolili prvýkrát dať víťazstvo vo voľbách, alebo teda tie percentá progresívnemu Slovensku, čo každý súdny človek, keď sa na to pozrel, tak musel len zakrútiť hlavou a pomysleť si, že kam až ďaleko zajdu, keď 3 dni pred voľbami nejaké progresívne Slovensko, ktoré je vyslovene postavené na objednávku Spojených štátov amerických prostredníctvom ESETu. Je to vlastne súkromná politická strana firmy ESET, ktorá je jedna z najväčších internetových firiem na svete, ktorá vlastne robí zabezpečenie počítačov. Tak táto firma, Vladimír Putin sa presne o nej vyjadril a trafil klinček po hlave, že to je firma, ktorá pôsobí ako hlavné sídlo CIA pre východnú Európu. Takže tomuto ja určite verím, že je to tak. A hra týchto pánov z toho ESETu, ktorí si vytvorili to progresívne Slovensko, to je na objednávku Spojených štátov amerických a tých takzvaných demokratov, ktorí sú Spojení štátov amerických, načenie s Bidenom, ktorý je dementná figurka v rukách oligarchov, alebo dajme tomu finančníkov, ako sú Rothschildovci, Rockefellerovci, alebo Bill Gates, prípadne Soros,
tak toto všetko, čo je v tom progresívnom Slovensku, je vybudované na základe týchto tvorcov tzv. Budúcnosti Slovenska. Im ide o budúcnosť, to všade deklarujú, ale pritom stačí, keď si niekto pozrie históriu Šimečka mladého, ktorý je dneska podpredseda Európskeho parlamentu, ten sa tam raketovo dostal. Jeho otec to bol známy novinár, veľký priateľ Havla aj všetkých, a deda to bol ďalší človek, ktorý likvidoval Slovensko už v počiatkoch Československého štátu a začiatkom Slovenska. Takže to je rodina kazisvetov, alebo rodina ľudí, ktorí kazia slovenskú budúcnosť. Já tomu říkám, to jsou ty liberálové, liberální demokrati, a to je neštěstí všude na světě. Nicméně já právě jsem ve styku s jedním naším posluchačem ze Slovenska, s panem Vladimírem Záhoranským, a když jsme se naposledy bavili, tak on mi právě říkal, že ty preference SME Roberta Fica jsou okolo 24%, ale on, že se domnívá, a teďka ho cituju, sice jenom parafrázuji, ale že se domnívá, že tam ještě Robertu Ficovi ty agentury ubrali nějaké ty desetiny nebo nějaké ty body, takže byl přesvědčen o tom, že tam bude mít minimálně kolem 26-27%. Nicméně teďka tohle, to, co jsme se o tom bavili, to mi připomíná jako... u nás ty výzkumné agentury, které vždycky, když nechtěli některou stranu, tak je podhodnocovali, právě proto, že lidi jsou stádní a vždycky se přikloní k tomu, kdo by asi tak mohl vyhrát. Není to tenhle ten případ, že to je uměle udělaný konstrukt s tím progresivním Slovenskem? Já myslím, že ano. Stavujem pana Záhoranské. Špatně vás slyšíme. Takže teď už jo. Tak ako? Teď už dobře. Že pozdravujem pana Záhoranského a myslím, že ešte aj tie percenta pomerne nízko odhadil, lebo to, čo dávajú, pripustili zatiaľ najviac, bolo tuším 24-25%, ale reálne, keď sa robia prieskum, jeden robil plus jeden deň a tamto až okolo 30% vyskočil Smer. A neverím, že aj Hlas má len 10%, to sa proste nedá z 22% padnúť na 10%, aj keď teda pán Pellegrini urobil určité chyby, Peter Pellegrini, ale takisto neverím, že SNS, Slovenská národná strana, po pospájaní tých pronárodných strán má len nejakých 5,5%, takže Republika to je tá strana. Tej dávali zaujímavé viac ako ostatným, čiže sa priblížila skoro k percentám strany Hlas, čo sa mi takisto nechce veriť, pretože o Republike je už dosť dlho známe, alebo dlhšie známe, že je to strana, ktorá takisto pracuje na vytvorení toho Trojmoria a Ruska od Európskej únie a tak ďalej. Je to čiste strana, ktorá spolupracuje s Polskou Piskou a v Bruseli má neuveriteľné kontakty práve pri konštituovaní tejto deštrukcie Európskej únie, alebo teda toho oddelenia Ruska od Európy. A tieto preskumy, dal by som ruku do ohňa, že nie sú pravdivé. Len veľmi ma bude zaujímať, ako vlastne oni toto chcú uhrať, keď sú ľudia vo volebných komisiách pripravení kontrolovať každý jeden hlas alebo každé jedno hlasovanie, a v závere volebného dňa, keď sa uzavrú volebné miestnosti a po ščítaní hlasov, ktoré budú tiež pod veľkou kontrolou všetkých opozičných strán, tak zápisnice, ktoré budú v každej volebnej miestnosti urobené a podpísané všetkými členmi komisie, budú prefotené práve
všetkými opozičnými stranami a bude sa to posielať do jednej centrály, kde sa budú paralelne sčítavať hlasy, ktoré bude sčítavať tak ako Slovenský štatistický úrad, tak budú sčítavané aj opozičnými stranami. Majú na to vytvorený program, sa na to získalo nejaký veľmi vzácný program, ktorý toto vie perfektne poštítať. Takže veľmi ma bude zaujímať rozdiel medzi tými eseťackými výsledkami oficiálnymi a medzi ich výsledkami, ktoré sa zrátajú alebo ktoré vyjdu po zrátaní sa týchto prefotených jednotlivých zápisníc zo všetkých volebných miestností na Slovensku. Víte, ja teďka nechci být falešným prorokem, moc bych přál, aby to na Slovensku dobře dopadlo. Jenomže já si vzpomínám, že při posledních volbách v roce 2021 sněmovních parlamentních u nás, tak se tam vyskytly v několika případech hrubé nesrovnalosti. Například v jedné volebním okrsku, malém volebním okrsku, tam volilo SPD, volilo 31 lidí, protože ty se domluvili, ty lidé, mezi sebou. A nemělo tam ale SPD svého člena a najednou místo 31 lidí, kteří tam hodili do toho volebního okrsku ten lístek, tak se tam objevilo jenom 5. Tak se to dávalo se to k soudu, ale tyto všechny tyhle, ty několik jich tady bylo na ty výsledky voleb, a ten soud to šmahem zamítal, protože liberálové vládnou, že jo? A já se obávám, aby to taky nedopadlo takhle na Slovensku, pokud, pane Marčeku, nebude ten rozdíl velký. Pokud by tam byl velký rozdíl, kdyby třeba Smer dostal 30%, tak a ty ta progresivné Slovensko třeba 15 nebo 10, tak tam by už se to zmanipulovat nedalo, ale pokud by to bylo těsné, tak mám obavy, že to budou manipulovat jako všude ve světě. Jsem o tom přesvědčený, že těto snahy budou. Jsem přesvědčený taktěž o tom, že Spojené štáty americké a Velká Británie, CIA a MI6 už mají nějakou strategii připravenou, ako změnit tie výsledky, tak nemusíme daleko chodit. Treba si aj v Spojených štátoch pozrieť, jak Trump vyhrával a za poslednú volebnú noc dokázali zmeniť alebo obradiť víťazstva o pár percent v prospech Bidena. Keď jednoznačne o 3-4% vyhrával Trump a zrazu šup, ráno po ščítaní výsledkov bol o 3%, 4, ktoré bol minuse Biden a 3, ktorý bol pluse po ščítaní hlasov, čiže v podstate o 7% v jednom okrsku. Tak to proste toto môže byť. Ja som presvedčený, že niečo takéto chystajú. My nevieme, akým spôsobom to budú chcieť aplikovať v týchto voľbách, ale som o jednej veci 100% presvedčený a budem jeden z hlavných iniciátorov toho, že ak by tieto voľby napriek tomu, koľko zla a svinstva narobila táto prvá vláda Matoviča, potom Hegerová, potom táto Čaputovej vláda, tak toto už slovenský národ by nemohol odpustiť týmto politikom, tieto podvody, ktoré sú. A myslím, že všetky opozičné politické strany, vrátanie všetkých aktivistov, by mali výjsť do ulic a už teda vyhlásiť občiansku neposlušnosť a urobiť proste niečo, s čím oni nerátali. Nechcem tu na teraz dopredu hovoriť, aké protesty by sme urobili, ale každý z súdnych ľudí si vie asi predstaviť, že tie kľúče v rukách by neboli odbytu, ale francúzske. Viete? Takže ja som presvedčený o tom, že tu už netreba pri takýchto grandióznych podvodov, kde je to evidentné, že nemôžu získať ani sa priblížiť, ja neviem, 40% tieto koaličné strany, tak že by ešte mali vyhrať voľby a vládnuť,
tak to prostě neprináša žiadnu logiku a bude sa to musieť veľmi dôkladne skontrolovať a som presvedčený o tom, že aj na súdoch sú už ľudia, ktorým toto všetko veľmi vadí, na ministerstve vnútra sú ľudia, ktorí sú nespokojní s tým, čo sa deje, nakoniec aj na prokuratúre, však vidíme, aké zúfale kroky robila táto dočasná vláda, že na podnet, ja neviem, špeciálneho prokurátora Lipšica alebo prezidentky mali tajné pokyny dokonca zjať do vyšetrovacej väzby generálneho prokurátora, čo keby urobili, podľa mňa by už bol ten problém s udržaním poriadku v štáte oveľa väčší ešte pred voľbami, ako keď prídu zlé výsledky teraz v týchto parlamentných voľbách. Takže oni robia fakt všetko preto, aby nejakým spôsobom tieto voľby buď zmarili to víťazstvo Smeru a opozičných strán, alebo minimálne, aby to nejak pochybnili, odročili. Ich stratégiu ešte nevieme, ale pre nich by bolo aj víťazstvo to, keby neboli ani pravicové, ani ľavicové politické strany schopné vytvoriť nejakú zmysluplnú koalíciu. Ale budem sa tešiť na toto, ako by som povedal, na tieto ich možno dopredu vymyslené stratégie, ako zamedziť víťazstvu opozičným stranám. Toto ma bude veľmi zaujímať a myslím, že týmito voľbami, ak nevyhrajú opozičné strany, prepíšu v históriu v podvodoch, volebných podvodoch. Toto si myslím a som presvedčený, že národ bude aj patrične reagovať na to. Tak ja už som tam slyšel i reakce na to, tady se říkalo na té alternativní scéně, že se na Slovensku rozpoutala válka policajtů a soudců, protože už před volbami se obávali, že kdyby vyvítězil Fico, takže se prý bude mstít, takže oni se snažili ty policejní důstojníky a ty členy justice, kteří by mu v tom napomáhali, tak se je snažili očerňovat a zatýkat a to. Takže toho tady byly taky plné zprávy. Nicméně, jak vidíte, takhle se zeptám, doufám, že to nevím, že nemáte přijaté korespondenční hlasování, protože to je nejideálnější nástroj k podvodům. No, toto je u nás. Môžu voliť napríklad voliči zo zahraničia a vieme, že boli vyžiadaných 80 tisíc volebných lístkov. To znamená, že 80 tisíc ľudí chce voliť zo zahraničia. A toto je to, pričom by som sa pozastavil, lebo je mi to také dosť čudné a je to na zamyslenie do budúcnosti. Prečo by mal o Slovensku, o štáte, v ktorom žijú prevažná väčšina občanov Slovenskej republiky, rozhodovať niektorí Slováci so slovenským občianstvom, žijúci, dajme tomu, Spojených štátov amerických, alebo Veľkej Británii, alebo v Nemecku, alebo v Afrike, to je jedno, ktorí sú 10 rokov alebo 30 rokov v zahraničí. Áno, áno. A mali by rozhodovať o politikoch a politických stranách, ktoré majú viesť krajinu. Preboha, však oni poprvé sa dozvedajú len to, čo sa dočítajú v médiách. Mainstreamové médiá im totálne vymijú mozgy, čiže oni nemôžu poznať pravdu, lebo oni tu neplatia dane, oni tu nepoberajú sociálne dávky, oni nekupujú na Slovensku potraviny, nežijú z tej úbohej výplaty, ktorú my tu na Slovensku dostávame. Preto nie je možné, aby robotník vo Volkswagene na Slovensku dostal výplatu 1000 eur, robotník Volkswagenu v Rakúsku dostal výplatu 2000 eur a v Nemecku 2500. Poviem ako príklad. Ale za tú istú odvedenú robotu
sú také obrovské diferencie a potom nie je možné, aby potraviny, ktoré sa predávajú na Slovensku, v Rakúsku, v Nemecku, boli na Slovensku najdrahšie. Ideme preto, ľudia chodia kupovať mnohí podľa tých hraníc, kde žijú. Tí na západnom Slovensku chodia do Rakúska alebo do Maďarska, na juhu do Maďarska, na severe do Polska a tak ďalej. Proste pri ukrajinských hraniciach chodia do Užhorodu. Všade je lacnejšie, sú lacnejšie potraviny, všade je lacnejší benzín, len my tu máme najnižšie platy a najvyššie a najdrahšie potraviny a vlastne energiu a podobne. Však toto je choré. Tu niekto niečo robí podvodom. My vyrábame 100% elektrické energie, máme jej dostatok. Podpísala táto zločinecká vláda obchod s firmami, ktoré odkupujú od štátu túto vyrobenú energiu, predávajú na burzu, príklad poviem 30 je megawatt, za 60, oni odkúpia za 30, za 60 ju predajú na burzu a naspäť ide za 90. A kupujeme ju my ako občania. Však toto predsa, to sú tak do neba volajúce podvody, že to už musí niekto s tým urobiť radikálny poriadok. A takto je to v mnohých veciach, v mnohých produktoch, komoditách. Takže ja proste nechápem, tu na všetko, na čo sa pozrete, je katastrofálne. Hovorí sa, že pred voľbami ešte nie, ale už sa pošepkalo, že o 100% sa idú platiť, mesta idú zvýšiť dane z nehnuteľnosti. No z čoho to tí chudáci ľudia majú platiť? A progresívne Slovensko sa nebojí povedať, že máme na Slovensku vysoké dôchodky, že dôchodcom treba dať nižšie a zraziť, odobrať z tých dôchodkov. Preto to sa mi zdá ako likvidácia vôbec dôstojného života občanov, ktorí celý život robili, dôchodcovia, a teraz nebudú mať ani na lieky, ani na budú musieť predať tie svoje domčeky alebo byty, ktoré celý život zarábali, šetrili si na nich, alebo vlastnoručne si ich postavili, a budú musieť z tých peňazí, ktoré sú, dožiť, aby si mohli kúpiť lieky, stravu, ošatenia a tak. Hoci oni už nemajú vysoké nároky, tí starší ľudia. Ja sám som dôchodca, tak viem povedať, ako to chodí. Ja nedostávam žiaden dôchodok. To už som vám tu, myslím, spomenul v tej relácii, že mne proste, ja som ruský agent, dostali si všetky prostriedky, pravdy sa nedobijem a ja nedostávam nič. Dokonca, aj keď by som mal, že si vymysleli exekúciu, keby som mal, tak vám musia nechať alikvotnú časť na život. A to je nejakých 360 eur. Mám vyšší dôchodok, ale nedostávam ani tú povinnú časť, ktorú by mi mal štát zaplatiť. Ale ja teraz nechcem hovoriť o sebe, ja len chcem hovoriť, že tú životnú úroveň, ja už teraz si myslím, že na Slovensku žije minimálne 50-60% pod úroveň priemeru životnej úrovni v Európe. Čo? A 30 úplne nedôstojne, 30% obyvateľstva. Pane, a peniaze na Ukrajincov, na podporu sociálne dávky pre Ukrajincov, alebo na Rómov, ja nechcem sa dotýkať Rómov, proste tam peniaze môžu ísť vo veľkom. Urobia 7 detí, dostávajú sociálne dávky, po dvoch mesiacoch alebo po dvoch týždňoch, po 10 dňoch to prepijú a potom dožívajú nejak, alebo si berú zase požičky od tých svojich vajdov a tak ďalej. A Ukrajinci, keď mi niekto na Slovensku povie, že oni dostávajú z Európskej únie peniaze, podporu, tak je tam nejaký vojenský konflikt, nazvime to, ale my sme ho nezapričinili. A peniaze, ktoré my odovzdávame do Európskej únie, tak z tých peniazí potom Európska únia dáva Ukrajincom, tak potom pre Boha, kto to platí? Európska únia alebo my? My všetci obyvateľia Európy, Európskej únie, tak ako Slováci, tak aj Češi. Takže nech mi to nikto netrepe, že to není z našich peniazí, to je z európskych. Európske peniaze sú aj naše peniaze. Aj Čechov, aj Slovákov, aj Poliakov, aj Maďarov, aj Litvy, Lotyšska, Estonska, alebo Slovinska, Chorvátska a tak ďalej. Takže ja s týmto proste nesúhlasím. Tu v tejto
Európskej únii a vôbec v Európe a na celom svete treba urobiť radikálnu zmenu a radikálny poriadok. Preto ja stále budem hovoriť, že každý by si mal uvedomiť, či je to Slovák, Čech, Maďar, Poliak, Bielorus, Rus, Ukrajinec, my sme Slovania všetci. My keby sme sa spojili na 400 miliónov, prečo by som nevystúpil z Európskej únii, keď nás len okrádajú? Prečo by som nevystúpil z NATO, keď je to zločinecká organizácia, ktorá vyvolala 65 vojen najmenej vo svete, ktorá zhodila, použila jadrové zbranie v Japonsku, ktorá zlikvidovala vodcov a zrušila systémy v Iráne, Iraku, teda v Iraku, v Sýrii, Afganistáne, vo Vietname. Proste my chceme byť v takejto spoločnosti? Ja nechcem. Ja hovorím jednu vec, keby zakladám už po voľbách, vystúpim z toho stranou Jednotní Slovania, keby sa takéto niečo urobilo v Čechách, v Polsku, v Maďarsku, lebo ja považujem Maďarov za Slovanov takisto ako sme my, preto, lebo to je len jazyková odchylka, ktorá tam prišla, je dokázané, že sú takisto Slovania ako sme my. Ale proste niekto to už musí narobiť poriadok. A Slovania sú tí, ktorí sú mieromilovní, ktorí nevyvolávajú vojny, ktorí chcú mier, nechcú bojovať. Majú svoje územie, majú múdrych ľudí, pracovitých ľudí. A to, že nechceme vyvolávať vojny, to neznamená, že si máme nechať zobrať naše územie alebo naše bohatstvo. A keď padne, vidíte, čo sa robí teraz v Srbsku. Však tam už je to tak vyhrotené, že to bude ďalšie ohnisko vojny. A takto to postupne urobia so všetkými Slovanmi. Len ako nás likvidovať. Boli vytvorené laboratória, bolo vytvorené očkovanie, ktoré je zamerané špeciálne vakcínami na naše DNA. Však nás pomalinky zabíjajú a my sa všetci na to len pozeráme. Nastupujú k moci, k vláde také politické subjekty, ktoré sú jednoznačne výkonné a pomáhajú Spojeným štátom americkým a západnej Európe alebo Európskej únii presadzovať programy, ktoré vedú k našej likvidácii a bezprávneho štátu. Za chvíľu sa budeme baviť o nejakej Európskej únii bez právomoci jednotlivých štátov. Právomoci si zoberie Európska únia, banda tých zločincov, ktorých sú mnohí potomkovia ešte hitlerovcov alebo nacistov. A my sa všetci na to pozeráme. Vieme o tom, čítali sme o tom, ale nič nerobíme. A toto chceme, preboha, však už tento, nehovorím slovenský a český, ale slovanské národy by sa mali robiť. My sa pozeráme na to, ako bojujú Ukrajinci s Rusmi. A to nie preto, že by Ukrajinci si hájili svoje záujmy. Však ten Majdan bol jednoznačne vyrobený Spojenými štátmi americkými. Nikto sa nepozastával na tom, že v roku 2014 vraždili ľudí na Donbase. Ja som tam bol dvakrát, videl som rozstrelané domy, nešťastné rodiny, kde im bolo pozabíjaných 15 tisíc ľudí. A to nikomu nevadilo. Ale keď sa Rusi postavili na ochranu rusky hovoriacich občanov, tak zrazu Rusko je agresor. A taký idioti s prepáčením, ako je váš český prezident, ktorý je absolútny vojnoštváč, tak nenevajte sa, kam to dospejeme. Ako sa mohlo vôbec v Čechách zvoliť taký človek, ako je Peter Pavel? No to je presne... To si povedať na demokraciu v bratskej krajine. Ja hovorím, že Češi a Slováci vždy boli bratia. My sme proste ľudia, ktorí sme zvyknutí na seba, máme rovnaké zvyky, kultúru, tradície. Prečo nám tu majú vládnuť takíto diletanti, takíto zločinci? To sa práve teďka napojil, ja som sa chtěl zeptat, co sa říkal na to, na ten projev našeho, nebo jedich, protože môj prezident to není, ja som ho nevolil a nikdy bych ho nevolil a neuznávám ho, tak jejich prezidenta, to znamená, myslím, liberálů Spojených států a americké ambasády a tak dále, který se bezostyšně vměšoval do slovenských voleb. Já jsem to u žádného prezidenta, ať to byl Havel, ať to byl Klaus nebo Zeman,
tak jsem to potom listopadu 89 nezažil, aby se takhle bezostyšně někdo měšoval do voleb. A pak jsem si poslechl, někdo mi to poslal, reakci pana Roberta Fica. A já jsem, pane Marčeku, musel uznat, že to byl projev velikého státníka. Velmi si mě získal tímto, touto odpovědí nebo reakcí na to, na to vměšování se jejich prezidenta do slovenských voleb. Jak na to se díváte vy, na, nejenom na to vměšování, ale na tu reakci Roberta Fica? Tak slyšíme se? No, to, co si dovolil český, počujete mám? Ano, slyším. To, co si dovolil český prezident, to považujem za vrchol, vrchol nekorektnosti a politické počínanie jedného člověka, který se ještě poriadně ani neohrial v té funkcii prezidenta, a máte pravdu, to nie je prezident českého národa. To je prezident vybranej skupiny liberálních, progresivních agresorov, ktorí chcú len poškodiť tak ako Českú, tak aj Slovenskú republiku. Sú to otroci alebo sluhovia Spojených štátov amerických a Európskej únie. A presne ako ste to definoval a povedal, toto si ešte v histórii našich skvelých vzťahov medzi Českou a Slovenskou republikou nedovolil nielenže žiaden prezident, ale žiaden politik. Áno, áno, áno. Ja vám poviem, že keď som si vypočul reakciu Roberta Fica, trojnásobného premiéra, tak som normálne nadobudol taký pocit hrdosti, že máme človeka, ktorý vie tak excelentne, pokojne, s rozvahou, bez urážky vysvetliť tomuto vojnoštváčovi. Ja hľadám na to slušný výraz, ale na vašeho prezidenta sa slušný výraz nedá nájsť. Ale on mu elegantne povedal, že je idiot v podstate. A klobúk dole pred tým jeho prejavom, lebo neurazil ho a všetci vedeli, čo je zač ten Peter Pavel a čo si dovolil voči Slovensku. Ale keby to bolo len voči Slovensku, on hovoril za český národ, práve. A v podstate aj za slovenský národ, že tie naše vzťahy sa pokazia. Ako mi môže pokaziť takýto idiot dobrý vzťah s českým národom? Ja ako Slovák, a mám tisíce priateľov, známych, proste ľudí na Slovensku, ktorí jednoznačne tohoto jeho vyjadrenie odsúdili a ktorí sú neuveriteľným spôsobom hrdý, akým slušným prejavom ho náš trojnásobný bývalý premiér uzemnil toho človeka, že ten už na toto nemohol mať žiadnu reakciu, lebo by sa len ešte viac musel hanbiť a by musel zaliesť do prvej diery, ktorú by našiel, aby ho nevideli ľudia na ulici. Áno, ja som to kvitoval taky velice, velice dobře, byl to opravdu. Já jsem si právě říkal, takhle by měl hovořit státník. Ano, to byl absolutní státnický, slušný, vyvážený prejav bez agresie, bez útokov. Toto, v tomto ho obdivujem, lebo já by som mu to takto mírně, slušně asi nevěděl povedať vašemu prezidentovi, protože totiž to, kdo ako rozpráva, alebo aké myšlienky posúva národu, tak podľa toho sa k nemu aj treba správať. Proste je to človek, ktorý je absolútny, arogantný hlupák, ktorý chce pokaziť vzťahy medzi českým a slovenským národom. A za to si slušné slova nezaslúži, ale zaslúži si odsúdenie od obidvoch národov. Tak on nebyl sám. Já jsem si, pane Marčeku, dneska přečetl vyjádření naší ministryně války, paní Černochové, což je další duševní gigant. My vůbec máme v české politice teď uvesla duševní giganty. To jsou všechno
No opravdu, opravdu, já tomu říkám, no, já tomu říkám, jsou to duševní giganty, která prohlásila, že teď se Slovensko ocitlo na rozcestí, jestli se vydá jako Česká republika na prozápadní a pronaťáckou politiku, anebo jestli dá hlasy Smeru a Ficovi, který se obrátí na proruskou stranu a na východ. Že teď, ona prohlásila, že teďka Slovensko ze západu, jak to směřovalo, Pellegrini, Heger, Matovič a Čaputová, by se po vítězství eventuálním Fica obrátili najednou na východ a dokládala to tím, že už Robert Fico řekl, že pokud on vyhraje volby a stane se premiérem, takže Slovensko, podobně jako Rakousko, přestane dodávat na Ukrajinu zbraně. No a to se paní Černochová, která si hraje s takovým tančíkem na baterii, tak to si nemohla nechat líbit. Co říkáte na tu naší ministryni války? Tak já v této dáme se vůbec nechcem vyjadrovat, protože poprvé je to IQ hupající se žaby alebo koňa, to je jedno. A po druhé je to vojnoštva číslo jedna, může úplně konkurovat vašemu generálovi Pavlovi s tým rozdielom, že ona poriadne nevie, čo je to hufnica a čo je to pobehlica. Takže toto sú určite pojmy, ktoré možno ten druhý je oveľa viac povedomý ako ten prvý, ale proste ja sa k ženám takej úrovne radšej nevyjadrujem, lebo by som musel použiť nejaké škaredé slovo, čo by ma neskôr mrzelo, pretože som bol vychovaný v tej staršej ére, keď chlapi mali úcty k ženám a milovali svoje rodiny a milujú dodnes a milujú svoje deti a svoju vlast a tak. A toto, táto dáma určite nič z toho nepozná. Je to absolútne cudé. Takže ona pozná asi jedinú vec a to sú peniaze a kariéra. Istá budúcnosť. Raz príde to vyučtovanie a to vyučtovanie je kruté a bude bolieť všetkých tých, ktorí sa zapredali alebo urobili vlastizradu. A vlastizrada poprvé sa neodpúšťa, národ to nikdy nezabudne a keď sa ona takýmito čiernymi písmenami zapíše do dejín za skutky, ktoré porobila, tak aj jej pokolenie, už keď nie na tejto zemi, ale niekde inde sa jej to vráti. A tak ono určite žiadny pokolení nemá, pretože ona nemá deti. Ale ona také prohlásila, že jestliže vyhraje Fico, tak Česká republika bude první na ráne. Takhle to tam doslova prohlásila. Česká republika bude první na ráne. Pane Marčeku, víte, co mi to připomínalo, to je evokace. To znamená, že ona počítala s Hegerovým, Čaputovým Slovenskem jako s potenciálním nárazníkovým pásmem, při, jak oni furt vykřikují, při té ruské agresi na západ. A teďka, když se k ním, teda k tomu východu, tento Slovensko přidá, pokud vyhraje Fico, no tak my bychom se tím nárazníkovým státem stali my. No je to něco neskutečného, ale takhle to z toho vyplynulo. To by to samozřejmě vyjadřit velmi rád, lebo poprvé nevíme, ako dopadne celá speciální akce na Ukrajině. To, že keď vyhrá Fico, neznamená, že okamžitě požiadame o vystúpenie z EU a z NATO, to Fico aj prehlásil. Čiže keď budú sa nejaké kroky robiť, tak premiér Fico ich podľa môjho vkusu bude robiť veľmi opatrne. S tým ja nesúhlasím, ja som za radikálnejšie riešenie. Ale ono postupne, aj pani ministerka si bude musieť zvyknúť, že ak skončia tie hranice u nás na Slovensku, Ruskej federácie, a vyhrá Fico, takže už budú vlastne
pri českých hranicích, jak to správně rozmýšlá, ale musí spočítať aj počet sympatizantů s tou zmenou, která prejde, a myslím, že ta krajina jej bude málo na to, aby se nikdy skovala. Takže nech na toto myslí v prvom rade, že už v samotných Čechách je spousta lidí, kteří jsou nespokojní s tím, ako sa správa prezident, vláda Fialová, alebo takáto diletantka prezidentka, teda ministerka obrany. Takže títo ľudia, ja sa im čudujem, že môžu kľudne spávať, čudujem sa, že nemajú žiadne obavy z budúcnosti. Ona síce fakt ako ďalšie političky, ako bola Merkelová, alebo mnohé takých politikov, Macron a kanadský premiér a belgický premiér, proste všetko sú to buď bezdetní ľudia, ktorí nevedia, čo je to rodina, láska, otec, matka, deti, alebo sú to LGBTI, alebo nazvieme to rovno homosexuáli. Mm-hmm. A potom im, čo im môže byť vďačné, keď nevedia, čo je to šťastná, krásna rodina. Oni potom nemajú vlast, oni majú len niekoho, pre koho robia v službách, nejakých iných záujmoch inej krajiny proti svojim vlastným občanom. A toto som presvedčený, že sa im škaredo vráti. Pane Marčeku, teď jste mě připomněl. Nedávno v Anglii, teda pardon, v Kanadě, vyzvihli a vyznamenali jakéhosi Hunka, bývalého nebo toho ukrajinského rodáka, starého pána, který bojoval statečně proti komunismu, já nevím čím ještě. Dokonce mu premiér kanadský Trudeau dal nějaké vyznamenání po standing ovation. A pak se ukázalo, že ten člověk nejenom, že byl u Bandery, ale on byl u toho v té SS jednotce Galicien, která se vyznamenala těma šílenýma zvěrstvy, a on, že byl mezi nimi a byl to v podstatě vrah, takže z toho bylo ohromný fopa. Co tomu říkáte? No, to len potvrzuje to, co hovoríme o těchto priteplalých blbcov, kteří spravují jednotlivé krajiny. Lebo Trudeau nie je nič. Ten by mohol byť partnerom Macronovi, oni by sa tak sebe akurát hodili, neviem, ktorý by bol chlap a ktorý by bol baba, ale to sú ľudia, ktorí nemajú absolútne proste žiadnu úctu k histórii, k svojmu národu, k svojej krajine, proste to je ja nechcem byť zase až taký zlý, oni sú proste chorí. Rozumieš? Niekto je chorý na to, že je šialenec, že jak náš Matovič, že proste je psychopat. Niekto je, podľa mňa, nech si to hovorí, kto čo chce, my sme staršia generácia, medzi nami žili aj ľudia, ktorí boli alebo mali sklony k tej homosexualite, možno, že žili aj v pároch. Ja som takých poznal aj v časoch čistého sociku, a tí ľudia nikdy to neukazovali na verejnosti. Dokonca môžem povedať, že za tých mojich 70 rokov života aj v tejto dobe, keď sa pretláča LGBTI, aj v tejto dobe poznám ľudí, ktorí nesúhlasia s tým, čo, ako sa táto agenda pretláča. Sobáše a adopcia detí a tak, proste sú proti tomu. Lebo na rozdiel od týchto to je stratégia, ako znižiť počet obyvateľov na planete, ako ich vakcínovať, ako ich pozabíjať. Proste to je agenda Bill Gates a Rothschildovci, Sorosovci, Rockefellerovci. Proste, ako to povedal Bill Gates, 8 miliard urobiť 1 miliardu a medzi nimi patrí samozrejme, no ako sa môžu dvaja chlapi rozmnožovať alebo dve ženy rozmnožovať, však to je nezmysel. Proste nech si žijú ten svoj život v tom svojom kumbálku alebo v tom svojom príbytku, ale nech neotravujú s tým normálnych ľudí, normálne klasické, tradičné rodiny, kde žije
podľa prírodných a božích princípov otec, matka a deti, predsa však to sa nedá nejakým iným spôsobom chápať, tak to urobila, vytvorila matička príroda, tak to učí mne. Tak... A teď ste nám vypadla. Vyberaný podľa mňa a nasadzovaný na túto, ako by som to nazval, na túto zmenu, ktorú by oni chceli dosiahnuť. Vrátime sa, pane Marčeku, k tomu, už ste sa tam zmínil, o tom, že nám tady roste napätie v Srbsku, v Kosovu, tam dokonce obklíčili nějaký, tam probíhá v Kosovu, probíhá genocida Srbů, že jich tam poměrně dost na tom území, protože to vždycky patřilo Srbsku, Kosovo pole, to je historické pole, to je pro Srby něco posvátného, asi jako pro Rusy Kulikovo pole, anebo pro nás tady bitva na Vítkově. A takže tam se to teďka hrotí, ale ono to není, oni ty Američani a Anglosasové to rozmíchávají společně s Turkem, s Erdoganem, tady i v Arménii. Já jsem tady měl včera pana Ašota Grigoriana a tam v té Arménii, tam se v podstatě začala provádět opětovná genocida Arménů, jako byla v roce 15, když na tom pochodu smrti 1,5 milionu zemřelo díky Turkům. Tak co říkáte na to, že se tady rozdmíchávají už další dvě ohniska v blízkosti Ruské federace, které jsou válečné zóny za působení samozřejmě NATO, Američanů a jejich pohůnků? Víte, na to vám můžem podat len svůj názor. Ano. Pana Ašota Grigoriana poznám velmi dobře. Jeden čas mi vybavil... Abo ma pozval na pozvanie arménskej vlády, aby som ako poslanec Národnej rady išiel do Jerevanu a stretol sa tam s prezidentom, s predsedom vlády a tak ďalej. A ja som v tom čase v parlamente mal práve na starosti skupinu Je ticho. A ja som bol ako predseda skupiny priateľstva s týmito parlamentami. Čiže ja som mal obavy z tejto návštevy Arménska, ako sa bude pozerať na to, to musíte dávať veľký pozor, tá strana, ktorej mám vzťahy ako predseda skupiny priateľstva slovenského parlamentu. No a pán... Nakoniec som povedal, že dobre, urobme krátku návštevu na 2-3 dní. Mal som nejakých podnikateľov, že prebereme tam niektoré aktivity, môžem sa stretnúť kľudne, ak to bude ich vôľa, že ma príjme pán prezident, pán predseda, premiér teda. Ale hovorím, jedinú vec, ktorej by som sa nerad dožil, je stretnúť sa alebo ísť na Horný Karabach, lebo tento problém je tam 100 rokov. To nie je problém, ktorý vypukol teraz pred 5 rokmi alebo 10 rokmi. Tento problém je dlho trvajúci. No a on mi to prislúbil, na druhý deň som mal letieť, ešte že ma napadlo sa opýtať, že chcel by som vidieť môj program na tie 3 dni. A viete, čo bol druhý deň? Cesta na Horný Karabach a stretnutie s karabachskou vládou. Tak som okamžite zrušil cestu a povedal som, že to nebolo fér od neho, že ma tam do tohto problému chcel zatiahnuť, lebo tým by skončila aj moja funkcia predsedu. Tento problém je veľmi dlhotrvajúci, viete? Teraz, keď hovoríte o tých ohniskách, prejdem teraz k tej odpovedi na túto otázku. Áno, Srbsko je dlhodobo tiež palčivý problém. Zase je to len robota Američanov, viete. Áno. To Kosovo si oni vyrobili, tadiaľ že vraj sa prenášajú obrovské kvanta drog a tak ďalej. Z tie drogy sa predávajú, z tých drog sa financujú rôzne majdany, prevraty po celej Európe. Ale čo je veľmi dôležité, tí Srbi si musia chrániť to svoje územie. Ona odjak živa patrilo k ním. A teraz chcú podľa mňa dosiahnuť Spojené štáty americké a NATO to,
aby vlastne zareagovalo nejak Rusko, Ruská federácia, a buď nejak sa snažila pomôcť tým Srbom, alebo nepomôcť. Viete, ono, Rusko má svoje problémy. Ona si chráni svojich obyvateľov na, žijúcich na Donbase a na východe Ukrajiny. Včetne, alebo vrátanie Krymu. A k tomu, keď sa pridá ešte tento arménsky problém, ja nechcem teraz hovoriť doma pravdu historicky, komu patrí Horný Karabach. Toto by malo medzinárodné spoločenstvo nejakým spôsobom vyriešiť. Ale podľa mňa to smeruje iba k jednej ceste, aby Rusi pomohli zase Arménsku, ale keď zoberieme, kto je v Arménsku pri moci, kto je súčasný premiér. Pašinian, tak, zrádce, oni to říkají. No viete, tak už to tu máte, tak pán Pašinian si vybral nejakú cestu a to vyšiel. A to bola americká cesta. Čo im mám teraz pomáhať? Kto? Rusi? Majú ich zase do otvoreného konfliktu, ale hovorím, to len môj názor, s Spojenými štátmi americkými, alebo že tam má teraz, že mu tam ostalo nejakých 300 vojakov amerických, ktorí to chránia. Dneska som sa na túto tému bavil s jedným našim bývalým slovenským premiérom. A viete, v prvom rade, ja hovorím stále, ani v Čechách, ani na Slovensku nikto poriadok neurobi, keď si ho nezačneme robiť my. Hmm. A súhlasím s tým, čo mi povedal ten bývalý premiér náš slovenský, ktorý mi povedal, že v prvom rade by mali si Arméni urobiť poriadok a začať s tým a potom požiadať, dajme tomu, Ruskú federáciu, aby im pomohla. Hej? Ale keď to nikto nežiada, neurobi. Čo urobil v 68. roku Vasil Bilak, keď Alexander Dubček s niektorými múdrymi ľuďmi chceli urobiť socializmus ľudskou tvárou, niečo na spôsob bývalej Jugoslávie. No jednoducho Vasil Bilak pozval, požiadal Sovietský zväz o vojenskú pomoc. Teraz už nechcem rozoberať, že prišla ukrajinská jednotka, ktorá mala na starosti práve tie východné hranice s Československom, ale proste takto sa nejak tá politika robí a nemyslím si, že by my nehľadáme toho pravého vinníka. Pravý vinník sú Spojené štáty americké. Áno, presne tak. To musíme normálne pomenovať. Či to je na Ukrajine, či to je v hranici Azerbajdžanu s Arménskom, alebo je to Srbsko-Kosovo. Všade za všetkým sú Spojené štáty americké a Európska únia, čiže NATO. Lebo oni tam, my sme súčasťou toho NATO a tých Spojených štátov amerických nepriamo, ale my ich to podporujeme. Čiže my podporujeme konflikty. Ja sa stále vrátim k vyjadreniu Bismarcka, ktorý povedal, jediný, kto porazí Slovanov, sú Slovania. Presne tak, áno. Aby sme my Slovania bojovali proti sebe. Im by najviac vyhovalo, keby sa Československo roztrhlo a rozdelilo a bojovali by sme proti sebe o každý centimetr alebo o Moravu, poviem príklad. Ale my sme tak kultúrne národy a tak sme si blízki, že nás nedonutili do toho urobiť druhú Jugosláviu, kde sa začali mlátiť medzi sebou krajiny, ktoré dlhé roky žili v mieri, pokore, dobrých vzťahoch. A dnes im sa to podarilo. Ale inak, čo povedal, ešte sa k tomu vrátim, k tomu Kosovu a Srbsku, minister obrany alebo Európskej únie povedal, že jediné riešenie je zbombardovať Belehrad. Čo si to dovolujú? Bombardovať Belehrad nemali dosť utrpenia a ešte aké použili, akú muníciu použili na to bombardovanie. To nikomu nevadí, nikto to nerozoberá a každý sa pozeráme a každý len mlčíme. Ježiš, no však to asi tak má byť. Američania môžu všetko a my nič. Víte, vy jste taky zmínil ty ceny, že jak se jezdí nakupovat do zahraničí a my jako kdybyste mluvil o České republice, to je to též na Slovensku jako to, jako v Čechách. I tady nám dokonce pan prezident jezdí nakupovat do Polska s ochrankou a naši politici ze stanu říkají, když to tady lidi mají drahý, tak ať si jezdí nakupovat do Polska. Pane Marčeku, já tvrdím jednu věc. Proč
ty mzdy máme tak nízký, proč máme tady tak chudobné důchody? No, protože jak Slovensko, tak Česká republika jsme byli v tom velkém plánu těch mocných globalistů zařazený do kolonky kolonií. A já přece nemůžou chtít ty lidi z těch kolonií, aby se měli tak dobře jako z těch, kteří je kolonizují. Nezdá se vám, že my jsme, jak Slováci, tak Češi, pouhou kolonií Evropské unie a Spojených států? Ano, zdá, a jak to dokonce hovorím podobně, ale troška jinak a na takom jinom příkladě, že Slovensko se stalo vďaka automobilkám jednou velkou výrobnou halou. Hmm. Rozumíte, u nás je už 6 automobilových značiek. Volkswagen, Porsche, Volvo, Citroën, Peugeot, Hyundai, já nevím, co všechno je, už si to ani nepamätám. My jsme jedna velká výrobná hala s lacnou pracovnou silou. Ano, jsme kolonia, je to tak. A oni by byli nadačení, kdyby jsme byli kolonia bez všetkých právomocí. Prostě, že by jsme spadali do jedného evropského štátu, kde by jsme už nemohli ani rozhodovat. Kde by byla evropská vláda, evropská justícia, evropská policia, evropská armáda a my jsme mohli tak akorát držať hubu s prepačením za výraz a termín, ale pozrite sa, vyčerpali celé zásoby Afriky, kolonizovali ju koľké roky, rozumiete, rozkradli ju, ako sa len dalo. Keď sa Amerika postaví Francúzom alebo ďalším na odpor, tak zase budú akože všetkému sa navinia Rusi. Alebo ich poradili, alebo už ich majú plnú. Viete, aj to, čo je v Európe, tá obrovská migrácia, tí imigranti prichádzajú z tej Afriky a tých iných krajín, len preto, že ich kolonizovali práve tie veľké krajiny európske, ako je Británia, ako je Nemecko, ako je Španielsko, Holandsko, Belgicko, Francúzsko. Proste to boli všetko kolonizátori. Áno, byli. Oni všetko pokradli, doviedli si ešte tých čiernych alebo farebných otrokov domov, čiže do Európy, lenže nerátali s tým, že títo ľudia majú tiež svoje vzdelanie, že časom budú ľudia, ktorí si budú uvedomovať, že čo je pre nich život rovnoprávny s tým kolonizátorom. A to prichádza. Len nerátali s tým, že nemecká rodina napríklad má 1-2 deti a Turek má 5-7. Áno, přesne tak. Áno. Alebo v Británii, rozumiete, Indovia, Pakistánci, Číňania, to všetko je, celá Európa je prepletená týmito imigrantami. Či to bolo spred 30, 20, 10 alebo spred rokom, to je jedno. Len my, našťastie v našom tom bývalom socialistickom systéme sme týchto ľudí nepúšťali sem. Preto to nemáme tak katastrofálnom stave, ako napríklad Británia, že má primátora Londýna, Pakistánca a premiéra Inda. No viete si predstaviť, že my by sme v Čechách alebo na Slovensku mali, ja neviem, zo Saudskej Arábie prezidenta a z Vietnamu, čak tých máme tiež dosť, ale to sú slušní ľudia oproti týmto novodobým imigrantom, tak by bol premiér, alebo teda primátor Bratislavy, Vietnamec, viete? Tak my máme primátora Mladý Boleslavy. Ale keď chcete tak pokračovať v tom, ako to ide teraz, tak ja počítam s tým, že moslimské krajiny, Nemecko, do 2050. roku budú moslimské krajiny, ano. Nemecko, Francúzsko, Británia a tak ďalej. A Belgicko, samozrejme, tiež som nechcem opomenúť Holandsko a tak ďalej. Tak, pane Marčeku, uteklo to ako voda, máme 20. hodinu. My si teď dáme 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, môžete na pana Marčeka a na otázky voleb na Slovensku, ktoré budú za 3 dny, a ne i na další, psát SMSky na telefon 731 720 756 a my s panem Marčekem se vám zase ozveme ve 8:45
a po pár písničkách a potom budete moci volat přímo i do vysílání. Pane Marčeku, ve 14:09 se budu těšit se naslyšenou, ano? Děkujeme pěkně, ano, budem čekat. Je po přestávce. Já volám pana Petra Marčeka, slyšíme se? Ano, počujeme se. Dobrý večer, prajem vám a i posluchačům. Dobrý večer ještě jednou, pane Marčeku. A jdeme hned na otázky, protože tady je hodně SMSek, tak abychom to zvládli. Jenom co se mi to tady otevře. Je, tak. První. Dobrý večer, pane Kapale a pane Marčeku. Dnes jsem četla, že progresivci poprvé dotáhli Fica. Věřte, že se hodně bojím, aby volby nebyly zmanipulované a aby měli Slováci rozum a šťastnou ruku. Moc držím Slovensku pěstí a budu určitě sledovat. Hezký večer, Silvie Sajdlová z Ústí nad Labem. Tak já jenom dodávám, že teď o přestávce mi říkala žena, že na Prima CNN News, jak běží ta lišta, takže tam se ukazuje, že progresivné Slovensko už předstihlo Fica. Můžeme hovorit? Ano, ano, ano. já se musím usmívat nad tím, hoci je to skoro do plaču, jako do směchu, ale považujem to za nehoráznou manipuláciu takzvaných tých prieskumných agentúr, toto konkrétne je agentúra z nejakých hospodárskych novín, ktoré majú mať odborné články, nikdy nerobili nejaké prieskumy dlhodobo a teraz zrazu vyšli s jedným mimoriadným prieskumom, kde sa zrazu všetko otočilo, kde Smer, ktorý sa pohyboval kdesi rozmedzi od 22 do 25, podľa mňa až do 30%, a zrazu majú 19,4 a progresívne Slovensko 19,7, síce iba o nejakých 0,3%, je tam, nepamätám si to presne, ale skutočne len minimálny rozdiel, ale keď si myslia, že týmto zase budú pripravovať slovenský národ na to, že môže vyhrať aj progresívne Slovensko, tak sú na veľkom omyle. Pretože toľko kiksov, ktoré už narobilo a vyjadrenie progresívne Slovensko, takže to už nemôže nikto voliť okrem tých ľudí, ktorí sú platení z ESETu alebo im blízkych sponzorov. Takže pevne verím, že také niečo sa nestane a ďakujem veľmi pekne pani Silvii, že nám drží palce, aby dobre dopadli voľby, lebo tie môžu byť aj dosť dôležité v budúcnosti a možno čoskorej budúcnosti pre Čechy, kde sa tak pošepkáva, že tiež môžu prísť predčasné voľby a pevne verím, že v tých predčasných voľbách takisto sa tá situácia zmení k tomu lepšiemu a že sa prestaneme orientovať len na tie Spojené štáty americké, ktoré sú tým najväčším zlom. Oni sami majú doma dosť obrovské alebo veľké problémy a pevne verím aj to, že keď prídu americké voľby, že vyhrá Donald Trump alebo niekto z republikánov, ale bol by som rád, keby to vyhral Donald Trump, ktorý povedal, že do 24 hodín ukončí vojnu na Ukrajine. Predsa len majú už nejaké komunikačné skúsenosti s Vladimírom Putinom, darmo musíme brať do úvahy, že sú to dve najsilnejšie krajiny, ale pokiaľ na jednej strane bude schopný človek, ako je Vladimír Putin, a na druhej strane bude dement Biden, tak tam k žiadnej komunikácii nemôže prísť, pretože si myslím, že aj tak je to len komunikácia amerických výrobcov zbraní, ktorým táto situácia veľmi vyhovuje a tí bohatnú na úkor aj Ameriky samotnej, Spojených štátov amerických a Rusmi, ale to nie je len vojna, ja stále hovorím, to nie je len vojna Ruskej federácie, to je vojna všetkých Slovanov. Aj na tej Ukrajine by sa mali ľudia zobudiť a uvedomiť si, že táto vojna sa týka všetkých budúcností Slovanov a miery v východnej Európe. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím pán Kapal, zdravím pán Maračeka.
pán Malček. Určitě mají připravený scénár a nedovolí návrat Fica. Urobí to, i keby mala tiect krv. Bojím se, že Slováci sa nebudou bůrit. Osobně poznám Matoviča pomaly od jeho mladosti. Je to hovado, píše Peter z Trnavy. Ano, v tom, že je hovado, to má pravdu. On je skôr, okrem toho, že je hovado, je ťažko chorý človek, je to vyslovený psychopat. Áno, taký bych řekl. Ja som osobne mal niekoľkokrát možnosti s ním komunikovať. Je to bezcharakterný psychopat a ešte k tomu aj obrovský zbabelec. To bolo vidieť aj pri tých konfliktoch teraz, čo sa predviedol, keď prišiel pokaziť Smeru meeting. A keď dostal jedného takého malinkého čikesa do nosa, tak sa skoro rozplakala. Au, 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 au. Dokonca ja som sa tam objavil a išiel som okolo, videl som, že tam je auto na chodníku, videl som, že Smer by tam mal tlačovku, tak som išiel poblíž. A jak ma zbadal, tak psychoval hneď. Ó, aj Marček, aj teba si už kúpili, chudáčik. No proste chorý človek, ja sa pozerám na neho. Tak som mu klepol po tom aute dosť silno a hovorím, počúvaj, ty si chorý človek, keď máš niečo, poď sem, vidí zavta a poď mi to povedať do tváre. Ale samozrejme, chorý človek, ten by sa pokakal, možno, že by si musel prebaliť aj tie plienky, čo má v slipoch. Jdeme dál. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Poslouchám a zdravím vašeho hosta a moc si ho vážím. Slovenskému lidu přeji, aby sobota se proměnila v jejich velký svátek. Jsem Čech, vlastenec a chci mír. Tak věřím, že na Tatru se blízká na lepší časy. Takže podepsal se Jarda Chmelík z Raspenavy. Tak aby napsal to v další SMS, abychom se nezobili. Ne, děkujeme moc za ten dotaz. A pane Marčeku, myslíte si, že ta sobota bude opravdu svátek pro Slováky, anebo to bude zase zmanipulovaná tragédie, jako to bylo u nás? Ďakujem v prvom rade Jardovi za tie úprimné želania. Ja si myslím, že tieto voľby na Slovensku sú nielen voľby na Slovákov, ale sú to aj voľby Čechov a za chvíľočku budú aj v Polsku voľby o mesiac alebo o koľko veľmi blízkej dobe. Takže je najvyšší čas, aby sme v týchto bývalých krajinách postkomunistických začal víťaziť zdravý rozum. Ja už nechcem hovoriť ľavica, pravica, ale zdravý rozum. Lebo toto, čo nám predviedli teraz, tieto pravicové strany, títo diletanti, tak, a či u nás, alebo u vás, tak to sa už nesmie opakovať. A tým, že ja som väčší optimista, aj keď taký troška opatrný, ale verím, že poprvé, voľby musí vyhrať pravda, čiže ozaj skutočné prieskumy, ktorých Smer musí vyhrať a takisto opozičné strany. Lebo po tomto svinstve, čo dokázali oni narobiť za 3,5 roka, už to nie je možné nejakým spôsobom vylepšiť. Po druhé, ak by to nejakým ľubovoľným spôsobom manipulovali, či počítačom, či esetom, alebo inou formou, tak ja hovorím za seba a poznám už troška slovenský národ a cítim, že je prebudený, že do tých ulic pôjdeme a nechceme bojovať s políciou. Chceme vyhnať týchto vojnoštváčov a týchto diletantov z tých kresiel a určite si tam neposedia dlho, keby aj akože vyhrali a keby tie súdne alebo tie odvolania alebo tie prepočítavačky nejak nevyšli, tak ich do pol roka vyženieme odtiaľ určite. A námestia budú plné, ja som už teraz objednal námestie na týždeň dopredu po voľbách od pondelka, takže sme pripravení na všetko, vám poviem. A nemusíte sa báť, tá odvaha sa už nabere, lebo toto už naštve aj tých ľudí, ktorí neboli za protesty, neboli za konfliktné situácie, ale donekonečna týmto dilentantom nesmieme dovoliť, aby nás ničili, likvidovali naše práva, však máme právo, prvé právo je právo na odpor, tak nech nám ho skúsi niekto zobrať. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Marčika na Slovensku. Dobrý večer. Jenom krátká, rychlá otázka.
musíme si uvědomit, že my jsme malí státy nebo malí národy na to, aby jsme si mohli o něčem rozhodovat. My tady jenom prostě si o tom můžeme povídat a ty věci se dějou úplně někde jinde. A souhlasím s tím, že za všechno vlastně může USA, ale o tom jsem nechtěl jakoby mluvit. A chtěl jsem se právě na tohle navázat, teď mi to úplně vypadlo. No nic, nebudu zdržovat. Ta hlavní otázka mi vypadla. Dobře. Hodně myšlenek a děkuju moc za krásný pořad a jsme Slované, držme spolu. Jo, aha, držím panu Ficovi držím taky palce. Věřím, že to vyhraje a že se otočí tato prozápadní propaganda. Děkuju moc a dobrou noc. Dobrou noc. Děkujeme za to spoločné, že bojujeme a že nám prajete úspech, lebo ja hovorím, že to budú spoločné úspechy. My budeme možno prvým, ktorý vám ukáže, ako to treba, ako si treba narobiť poriadky s týmito zločincami, ktorí sú momentálne ako u vás aj u nás pri moci. Tak mám tady další dotaz. Zdravím oba pány a děkuju za přínosné informace ze Slovenska. Mám dotaz na pana Marčeka, ale i na vás, pane Kapale. Neustále nás v USA bombardují zprávami, že se má v říjnu nebo do konce roku stát něco, co se nám nebude líbit. Co myslíte, že se má stát? Děkuji za odpověď, vaše posluchačka z Texasu, Anna Matěje. Tak, pane Marčeku, máte nějaké informace o tom, co by se mělo, nám nemělo líbit? Já potom nějaké informace mám, tak ale nejdřív vy jako host, povídejte. Teda jsem celkom nerozuměl, nemalo by se to líbit nám v Evropě, či na Slovensku, v Čechách? Ano, nám. Alebo jim v Americe. I v Americe, lidem na světě. No tak potom to může být iba jedna jediná věc, že použiju nějaké zbraně, které sa určitě nebudou nikomu na celé planete páčit. Ale ja stále budem hovoriť a pripomínať, že nemali by sme sa až tak strašne báť, hoci každá vojna je strašná, každý konflikt je hrozný, zomierajú ľudia, prichádzajú o životy svojich otcov, bratov, synov a tak ďalej. Ale ja stále si spomínam, keď som študoval ešte v Rusku na rok 1971, ak si niekto pamätá z tej staršej generácie, bol konflikt na Usúri. Čínska ľudová republika napadla Sovietský zväz, prenikla do územia asi 300 kilometrov a vtedy po Rusku bežal taký vtip, že hrdinský traktor, ruský traktor sa postavil na odpor a streľbu opetoval. Ale ja viem, že po tom použití tej zbrane, ktorú vtedy použila sovietská armáda, sovietské vojska, tak zhorelo všetko v rozpetí tých 300 kilometrov od železa po ľudí, prírodu, stromy a tak ďalej. A ja hovorím stále, a bol by som rád, keby to počuli aj na americkej ambasáde, to jedno, či v Čechách alebo na Slovensku, aj v iných, najlepšie by som bol, keby si to uvedomili tí zbrojári Spojených štátov amerických, že keď v 71. roku mali Rusi také zbrane, že dokázali zastaviť tak mohutnú a obrovskú armádu s takou vojenskou technikou, ako išli smerom do územia Sovietskeho zväzu, tak aké musia mať zbrane v súčasnosti po 52 rokoch? Tak toto nech si každý uvedomí. A ešte jednu vec mnohí opomínajú, že keď sa bojuje tu, kde si na Ukrajine, kde nebojuje už ani samozrejme ukrajinská armáda a ruská, ale NATO bojuje s Rusmi, ale tu netreba zabúdať na to, že tie ponorky ruské a iné zbranie, ktoré majú Rusy k dispozícii a podľa mňa sú ďaleko na vyššej úrovni, ako má NATO a Spojené štáty americké, sú pri pobreží Spojených štátov amerických. A keď si Amerika myslí, že všetky vojny sa odohrajú na území Európy, tak sú na veľkom omyle. Pretože tie prvé rakety pôjdu práve možno tiež na nevinných obyvateľov, keď začnú ten konflikt Spojené štáty americké a na to útočiť na Rusko.
tak ty rakety půjdou na Washington, New York a Pentagon a na tyto územia, kde mají vojenské základně a tak. A ještě jednu poslednou věc. Američania dlouho nelietali do vesmíru, prestali lietať. Rusi jsou tam stále, už aj s Čínou. A Putin to raz povedal, že nech nezabudajú na vesmírnu armádu, kterou má Rusko vo vesmíre. Čiže odtiaľ, keď čo sa hovorí zase v Rusku, že ten Yellowstonský park má nejaké ložisko zemí, že pokiaľ by ho Rusi dokázali ziniciovať z vesmíru, tak roztrhne Ameriku na polovinu alebo na tretinu a tá tsunami, ktorá potom vznikne, príde až po Portugalsku v Európe a zaplaví značnú časť Severnej Ameriky. Takže ja by som sa s týmto nezahrával, ani s myšlienkou. Ak si niekto vo Washingtone alebo v Bruseli alebo v NATO myslí, že môžu napadnúť Ruskú federáciu, tak sú na veľkom omyle, lebo Putin tiež povedal ešte jednu vetu, že ak má byť Zemegula bez Ruska, tak nebude Zemegula. Áno, přesne tak, áno. Takže toto nech si všetci tí vojnoštváci vrátane vašeho Petra Pavla, našej hufnice Zuzany Čaputovej a vašej ministerky, ktorá nevie, aký rozdiel medzi hufnicou a tým, čo som povedal, nech sa poučí od Zuzky, ona jej to vysvetlí. Tak títo všetci vojnoštváci láskavo nech si uvedomia, že to je koniec planéty. Nie, že toto nie sú krátkodobé vojny. To by malo byť čím skôr ukončené a dohoda, mala by prísť dohoda, ktorá by už bola dávno podpísaná, neby Spojených štátov amerických, ktoré Zelenskému nedovolili podpísať tú dohodu o miery už pred možno po rokom alebo viac. Ja bych jenom pani Ane Matie do Texasu vzkázal, že podle MI6 se mají připravit, a bylo to řečeno i anglickou vládou, že by se měli britští občané připravit na dlouhou, horkou válku. To znamená, když si vezmu tu skládánku a tu diplomatickou řeč, tak právě se obávám, že na podzim nebo do konce roku by mohlo NATO, včetně Spojených států a Velké Británie, tedy hlavně tyto anglosasové, otevřeně se do toho konfliktu zapojit. A hovoří proto i řada takových faktů. To teďka se má dělat největší vojenské cvičení státu NATO, přes 30 států tam má být. Já nevím asi kolik desítek tisíc vojáků a lodí a letadel. A bude to na území právě na kraji Ruské federace, to znamená na území Německa, Polska a pobaltských států. A téma toho útoku, teda toho cvičení, je obrana proti agresi Rusů. A jelikož nevím o tom, že by Rusko chtělo dělat nějakou agresivní politiku, útočit někam na, mají svých starostí dost na Ukrajině, tak se obávám, že toto cvičení by mohlo přerůst v agresi. A možná i toto měli ty angličtí zpravodajci na mysli. Ale uvidíme. Tak. No, ještě jsme zabudli povedat jednu věc, že v případě takéhoto velkého mezinárodního konfliktu NATO nastupuje i Čína a Šangajský pakt. Tu netreba zabudnout, že Rusko je spolu členským štátom v Šanghajskom pakte. A Šanghajský pakt, aby bolo každému jasné, je Čína, Kazachstan, Uzbekistan, tie azijské republiky a tak ďalej. Čiže keď by malo prísť takej konfrontácii, tak si nemyslím, že by tieto krajiny, ktoré majú určité dohody už s Ruskou federáciou urobené, by len tak sa prizreli na to, ako NATO a Spojené štáty americké zlikvidujú Ruskou federáciu. To silně pochybujem. Ano, a navíc ještě tady existuje bilaterální smlouva mezi Ruskou federací a Čínou. Ten, kdy Xi Jinping přijel tím vlakem do Moskvy,
kde to bylo podepsané asi před 2 lety na 30 let. Je to hospodářská, ale i vojenská smlouva. A nedávno při už ročním trvání té války, nebo rok a půl trvání té války na Ukrajině, prohlásil Xi Jinping, že se zatím do této speciální operace Čína nemontuje, ale jakmile by bylo napadeno, otevřeně napadená Ruská federace, takže Čína samozřejmě dostojí svému slibu a půjde jim pomoci. Zatím se do toho nevměšuje. A ještě, pane Marčeku, jedna věc. Na jedné straně má Čína smlouvu s Ruskem a na druhé straně Irán má smlouvu s Čínou. To znamená, že tam v té iránsko-čínské smlouvě je, že Irán se zapojí do pomoci v případě, kdyby Čína se dostala do konfliktu s třetím státem. Takže ono by to bylo opravdu ošklivé a já jsem přesvědčen, pane Marčeku, a to je moje otázka na vás, že si ti moci páni v tom americkém deep state přece jenom rozmyslí jít do otevřeného střetu s Ruskou federací, když už teď se všeobecně mluví, že to není válka s Ukrajinou, ale s 50 státy Evropské unie, NATO a dalších jejich nohsledů. Všetko, co jste povedal, je přesně tak a pravdou. Já jsem na 100% přesvědčený, že v případě, že by Čína vstoupila, že vstoupí i Irán. To je ty vztahy mezi Iránem, však vidíte, kdo zasobuje dronmi Ruskou federaci a tak dále, takže toto je viac než isté, že sa zapojí. A tiež som presvedčený o tom, že britskí títo rozviečici a MI6 a ďalej zastrašujú troška, lebo vedia, čo by nasledovalo, keby sa taká akcia spustila. Ale čo mám ja také informácie, že chodívam do toho Ruska, rozprávam sa tam s vplyvnými ľuďmi, podnikateľmi, športovcami a tak ďalej, tak tí mi mnohí hovoria, že konflikt bude ukončený najneskôr do konca roku. Najneskôr. To znamená, že príde možno nejaký presvedčovací argument alebo nejakým spôsobom im dajú jasne najavo, že tá ich trpezlivosť už pomaly končí a možno sa stane niečo, čo ich veľmi rýchlo presvedčí, aby zbalili svoje zbranie, tanky a odpochodovali na svoje územie a potom sa začne rokovať o tom, akým spôsobom bude rozdelená tá, lebo nech to vedeme akokoľvek, tak sú už momentálne 3 veľmoci. Čína, Rusko a Spojené štáty americké. A to ešte Američanov čaká ekonomický bankrot po spustení v budúcom roku spustení BRICSu, keď vstúpi ďalších 26, myslím, že krajín a predsedať bude Ruská federácia, tak podľa tých prepočtov až 80% obyvateľov planety bude v BRICSe. Tak som zvedavý, čo potom budú robiť, čo potom budú robiť tieto krajiny ako Európska únia a Spojené štáty americké. Áno, tým pádem by, ja som teda četl 30%, 30 států, že tam chce ísť, ale to je jedno. Ja som počul 36 a potom ak došlo opravdu, že 26, ale ne, je to 30, áno, to je také. Ja som četl 30, ale 6 států, dalších 6 států už požádalo přímo o vstup. A 30 dalších o tom uvažuje a jsou to velké státy a dělalo by to, ano. Tak potom těch 36 sedí, ano. Ano, ano. A mělo by to být 75%, 74 až 75% světové populace by bylo v podstatě BRICSu. Takže se ptám, co by znamenalo. To by znamenalo konec dolaru jako rezervní měny, petrodolaru. A konec světové banky v New Yorku. Ano, ano. Ano, to by padlo, nastúpil by BRICS, mena, ktorá zatiaľ sa obchoduje v tých troch základných menách, zlatý rubel, zlatý juan a
a India má rupiu, tuším, ano, takže ano. Zlatou rupiu, ale postupně už jsem viděl aj prvou vzorku BRICSu, tak by se mal volat, ta jména by se mala volat, keď se dohodnu na tom, tak nastupí nová jména a ta určitě zlikviduje velmi rychlo dolar a podle některých odborníkov aj euro bude mať obrovské problémy. Ano, to je navázaný na dolar, ano, to je celkem jasný. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, je celkem jasné, že, a už to říkají i politologové, dodávám já, že po té válce na Ukrajině dojde v podstatě k rozdělení Ukrajiny. A tam jsem se dozvěděl, ten dotaz tady není tak specifický, já to řeknu svými slovy, že by část té Ukrajiny, tedy Podkarpatskou Rus, mohlo požadovat i Slovensko spolu s Maďarskem. Jo, to znamená, že část Maďarsko, část Slovensko. Jak to vidíte vy, pane Marčeku, je to vůbec reálné? Uvažuje se o nějaké takové expanzi územní, nebo jsou to všechno jenom takové politologické bláboli? Možná je všetko. Všetko se bude dohadovat při těch rozhovorech o rozdělení alebo teda určení tých hranic. Mm-hmm. Ale ak sa dostane pod ruský vplyv, dajme tomu, poviem, Európa po Berlín, ale to si vymýšľam teraz, ano. Možno, že to bude až po Lisabon. Žartujem, samozrejme. Ale v každom prípade, ja osobne sám som zažil, keď som bol na Kryme ako poslanec Národnej rady, že bola určitá časť Zakarpatskej Rusy, nazvime to politikou alebo občanom Zakarpatskej Rusy, ktorí ma žiadali, že či by som tam nezobral nejakú nôtu, že by sa chceli Zakarpatská Rus prideliť k Slovensku, pričleniť. Ale ja som povedal, ja som moc malý človek na to, aby som vôbec s takým niečím prišiel. A povedal som, že baviť sa o tom určite môžeme, ale musia si to predať najprv doma a to je veľmi zdlhavý proces. Ale viem, že už také pokusy bolo a to bolo myslím, že v 2018 roku a možno, že tí ľudia sú tam aj dnes, ktorí o tom rozprávajú a chceli by patriť niekde inde ako tam. No ja osobne si myslím, že Krym a Donbas už nikdy Ukrajina nedostane. To proste oni nechajú zabiť svojich. Vidíte, čo sa deje v Arménsku, keď to dostala pod nadvládou Azerbajdžan, keď to dostal. Ano, tak tam je už začína byť genocida. A to by sa stalo presne aj s tými obyvateľmi, ktorí by vlastne prešli pod správu Ukrajiny, tak viem si živo predstaviť, ak by sa vyžádili po vašom títo Azovčania a títo ukrofašisti. Takže toto podľa mňa nikdy Rusko nedovolí a už viacero významných európskych politikov aj amerických vplyvných ľudí povedalo, že treba rátať s tým, že Krym a časť východnej Ukrajiny sa už nikdy nevráti. A tu je vlastne však diskutabilné vôbec to, že či Krym niekedy bol ukrajinský, pretože ja osobne som mal konflikt aj v slovenskom parlamente, aj som priniesol priamo z Ruska kopiu zmluvy, ktorú som dal predložiť profesionálnym prekladateľom s pečiatkou, kde bolo napísané, že Chruščov Krym dal do správy, to je preklad, nedaroval Ukrajine. Dať do správy je veľký rozdiel. Po rozpade Sovietskeho zväzu automaticky vznikla otázka, či má ostať v Ukrajine, alebo pri rozpade Sovietskeho zväzu sa má vrátiť k Rusku. Preto na Kryme urobil Aksionov prezident referendum, kde sa 93% občanov Ukrajiny, alebo Krymu presnejšie, ale boli to v tom čase občania Ukrajiny, ale s Ruskou národnosťou rozhodli, aby sa pridali k Ruskej federácii. Čiže toto ťažko nikto napadne, nakoniec aj sám Donald Trump to v tých časoch potvrdil, že Krym bol aj bude vždy ruský.
A takto to bude aj s tými ostatnými republikami a toto teda samozrejme všetko je možné, tie kombinácie, ale neviem, na čo by nám bola Zakarpatská Rus. No. Jinak, co se týče toho Krymu, tak tam máte naprostou pravdu, o tom Chruščovi to bylo ve 53. roce. A za prvé a za druhé, Krym měl vždycky speciální statut, byla to autonomie, měla vlastní vládu a byla tam po rozpadu Sovětského svazu, tam už byla právě podle ukrajinské ústavy, která korespondovala s tou krymskou, tam bylo referendum a tehdy to první referendum, když vznikla Ukrajina, tak ty lidé se vyslovili, že chtějí zůstat pod Ukrajinou. Jenomže po tom, co se stalo po Majdanu a jak se tam dostali pučisti k moci, protože Majdan byl puč, kdy nikým nevolení, že jo, a legitimní prezident utek, tak bylo referendum druhé a tam v tom, na tom Krymu podle ukrajinské ústavy korespondující s krymskou bylo referendum a teprve tam 94% lidí se přihlásilo, že chtějí pod Ruskou federaci. Ano, ano. Tak to já jsem myslel, že 3, ale 94 může být kludně, ano. Tak já jsem to četl. Jinak tam je aj dost značná část Tatarů. Takže ano, tatarský kozáci, co byli. Já jsem se aj s nimi rozprával a ty jednoznačně povedali, že chcou jít pod Ruskou federáciu. Dokonce povedali mi také detaily, že za Ukrajiny nebyla ani jedna základná škola s tatarským jazykom, že po vtedy, jak sa pričlenili, potom ako sa pričlenili k Ruskej federácii, tak hneď bolo na poloostrove 7 tatarských škôl s tatarským jazykom a takisto divadla a televízia, program a podobne. Čiže tam, keby som neviedol toľko rozhovorov tam a nenatočil o tom dokument, ktorý sa dá nájsť aj na Facebooku o mojej návšteve na Kryme, ak to už nikto neodpracal odtiaľ, tak na Facebooku pod menom Peter Marček nájdete aj o Kryme, aj o Donbase, kde som bol. Aj tam som natočil tie zburané domy a tak ďalej. Keď som bol v zóne, kde mi povedali, aby som tam nešiel, že ukrajinskí snajperi strieľajú odtiaľ, ale bol tam zavalený jeden tank pod mostom a ja som veľmi chcel ísť a pozrieť sa tam a šofér ukrajinský mi odmietol ísť bližšie k tomu mostu, tak som išiel peši aj s jedným priateľom, ktorý to celé natáčal. No, proto já tady mám jako hosta válečného zpravodaje Milana Zaděláka, který má přímo na Krymu, tam má kontakty a právě tam ten kontakt, je to nějaká novinářka nebo nějaká známá jeho, já nevím, Julia se jmenuje, tak ta nám volala přímo do vysílání z toho Krymu a je zajímavé, že říkají ti Krymané, že za doby Ukrajiny, když byla Krym ukrajinský, tak se tam vůbec neinvestovalo do infrastruktur, silnice byly rozbité, domy neopravované, nic se tam nestavilo a teď od té doby, co přešli pod Ruskou federaci na základě toho referenda ústavního, takže se tam ten Krym změnil jako velmi, velmi rychle a velmi, velmi pěkně. Jo, takže to jsou jenom takové poznatky, které člověk získává. Já jsem osobně byl na Krymě 2016, 2018 a teda jsem byl minulý rok, 22. V letě, keď těsně předtím vybuchol ten nákladák, tak tam to opravovali ten most, ne, potom, jak jsem prešel, asi týždeň potom, jak jsem prešel cez most, ale išel jsem autom cez ten Kerský most, išiel som až z Vladikavkazu 1300 km. No ja vám môžem povedať, že to, čo som videl v tom 2018 a to, čo som videl teraz, tie diaľnice porobené z jedného konca poloostrova až po druhý, tie krásne čerpacie stanice, občerstvenia, cesty vedľajšie, tak s mostami a podobne, tak to som bol v nemom údive, v šoku. Tak krásne to bolo vybudované. Áno, to říkaj. Vrátanie toho nádherného mosta, ktorý sa snažia samozrejme naťať si s Ukrajincami, ukrofašistami nejakým spôsobom poškodiť alebo zničiť.
Ano, most je opravdu krásný a říkají to všichni naši hosté, kteří tam byli, včetně senátora, bývalého senátora Jaroslava Doubravy. Ano, to je můj přítel, poznám, pozdravujem, ti počuva. Tak, dáme, máme tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Marčeku, myslíte si, že při eventuálním vítězství Smer Roberta Fica je schopen Robert Fico udělat koalici, která by měla ve Slovenské národní radě většinu, aby se nestalo to, že i když by eventuálně vyhrál volby, takže by se všechny ostatní strany spikly proti němu a nakonec by ovládli slovenskou scénu zase ti liberálové. Ptá se posluchač Martin. Pozdravujem posluchača Martina. Myslím, že je to veľmi dobrá otázka. Ja som presvedčený, podľa tých prieskumov, ktoré chodili doposiaľ, nie ten dnešný, ktorý bol výnimočne pozmenený, tak som presvedčený o tom, že Smer na čele s Robertom Ficom dokáže vytvoriť koalíciu a úplne by stačila podľa mňa koalícia Smer, Hlas a Slovenská národná strana. Veľmi nerad by som v tej koalícii videl, vy už poznáte moje postoje k republike, lebo tu považujem za najrizikovejšiu. Sú to veľmi nestabilní ľudia, podporujúci samozrejme to trojmorie. A z tých názorov, ja už hovorím o všetkých rádiách o tom, ľuďom aj v Čechách, prosím, tí, čo budete voliť na Slovensku a máte volebné lístky, môžete voliť, tak nevoľte republiku. Dajte hlas komukoľvek z tých pronárodných strán, ale najstabilnejšia strana je Smer. Slovenská národná strana je v dobrom zložení a dal by som ešte aj na výber prípadne Hlas. Ale republiku v žiadnom prípade. Máme tady další dotaz. Dobrý večer do studia. Opět skvělé informace o dění na Slovensku. Mám dotaz na pana Marčeka. Pane Marčeku, proč jste nekandidoval, když jste zkušeným politikem? Ptá se posluchačka Zuzana ze středních Čech. Na to je dost taká pre mě ťažká odpověď, protože já jsem byl spoluzakladatel té republiky a v podstatě už som o tom hovoril aj u vás. Áno, hovoril. Že ma oklamali, podviedli ma, doslovne ma podviedli. Sme urobili dohodu, že budem na kandidátke, budem na 7. mieste, oni sú 5 poslanci v Národnej rade, Uhrík je v Európskom parlamente, ja som povedal, stačí mi, dal som im politickú stranu, ktorú som sám zakladal, bezplatne, bez všetkého, s tým, že oni sa dištancujú od politiky ľudovej strany našej Slovensko, ktorým hovorili, že sú fašisti a tak ďalej, ale postupne, keď už som tú stranu na nich prepísal a štatutár sa stal Uhrík, tak išli vyslovene po tom, ako sa má zbaviť. Všetky sľuby, ktoré mi dovtedy dali, prestali platiť a čo bolo úplne pre mňa najťažšie, že po roku ma vylúčili z predsedníctva, čo bola tiež jedna z podmienok v dohode. A keďže som, a povedali mi, že keď budem mlčať a nebudem nič hovoriť a budem ticho a nebudem chodiť klásť vence na Slavín a nebudem hovoriť o SNP, ktoré oni neuznávajú v Slovenskom národnom povstaní, takže potom to miesto na ako sedmičku na kandidátke dostanem. Tak som mal rozhovor trojhodinový s Uhríkom medzi štyrmi očami a povedal som, ste podvodníci, klamári, nacisti a som hlboko sklamaný z vás a keď ma vylúčite z predsedníctva, ja odchádzam zo strany, čo im samozrejme vyhovalo. Ale najhoršie, že som sa potom rozprával aj s Marianom Kotlebom, predsedom LSNS a potvrdili mi to ďalší členovia, že oni tak klamali, že čo bolo to čisto kvôli tomu, ktorému bol Marian Kotleba odsúdený 1488, ktoré dávali nám pomoc rodinám, tak to číslo vymyslel Milan Uhrík, priniesol to ako riaditeľ úradu župy Marianovi Kotlebovi na podpíši, toto rýchle daj a budeme im dávať túto sumu, to bude sranda, ľudia budú vedieť, čo to je, aké číslo to je a tak. A ten chrapuň, nemám iný názov pre neho, Uhrík,
sa ani k tomu nepriznal. Tým, že štatutár a predseda strany bol Marian Kotleba, tak zobral to celé na seba, lebo on bol najvyšší, on to mohol odmietnúť, on to neodmietol, ale Uhrík, Krysa, Potkan sa vôbec nepriznal k tomu, že 1488 on vymyslel a Marian ešte doteraz nemôže ani kandidovať za LSNS, lebo trest mu končí, podmienka mu končí, voľby sú teraz 30. septembra, aj mu tuším koncom novembra končí trest, ten podmienečný trest. Takže toto je republika, toto sú tí chrapúni na čele s Uhríkom a Mazurekom, ktorý hajloval na ulici a potetovaný suja na hakový kríž na stehne a tak ďalej. Ďurica, ktorý mal nacistické piesne a texty, tak preto, a zdôrazním to ešte raz, nikdy nevoľte republiku, lebo doplatí na to celá koalícia. Ty, čo môžete v Čechách voliť. Teď jste mě, jak na tom jsou vlastně kotlebovci, protože právě tím 1488 se Kotleba totálně zničil. Jo? Ano. Jak? Oni mají teraz podle mojich odhadov, oficiálně mi ukazují od 1,5 do 3%, můžu mať tak 3-4%, ale pravdepodobně, čo ma najviac mrzí, že ta republika sa do toho parlamentu s najväčšou pravdepodobnosťou dostane, ak sa ľudia nezobudia. Ešte sú 3 dni na to a všetko robím preto, a nielen ja, aj mnohí, ktorí poznajú a majú na nich dôkazy, tak o tom hovoria, kto je republika. Takže radšej by som bol čestné slovo, aby tam boli kotlebovci, než títo špinaví zradcovia a podrazáci. A teďka mi ešte řekněte, proč spochybňují Slovenské národní povstání. Já jsem o něm letos v létě v srpnu hovořil při výročí a v podstatě jsem o tom hovořil s hrdostí na to, že se Slováci dostali, odhodlali za doby existence slovenského štátu fašistického, takže tam byli slušní lidi a bylo mi úplně jedno, že tam byli komunisti, ale byli to lidi, kteří se postavili nacistům na odpor. Proč ty poslanci tyhle ty z té republiky to nechtějí brát, nebo co proti tomu slovenskému povstání mají? Viete, aký bol argument, že to neboli povstalci, to boli banditi, ktorí znásilňovali slovenské ženy a vykrádali domy. Toto bola ich odpoveď. Tak som sa ich spýtal, či sú zdraví, či vôbec vedia, čo hovoria. A samozrejme, že do takýchto ideologických rozporov sme sa dostávali. Ja som povedal, že nikdy som nebol v komunistickej strane, ale Slavín a Padlí, ktorí bojovali proti fašizmu, vojaci Červenej armády položili život za oslobodenie od fašizmu. A celej Európy, teda až po Berlín. Čiže aj na Slovensku, v Bratislave sedí skoro 8, teda leží okolo 8 tisíc mŕtvych vojakov Červenej armády. A ja, keď mi povedal, že Mazurek mi povedal, že jeho voliči na východe si neželajú, aby som chodil krás vence, tak som mu povedal, môj zlatý, ty si bol ešte v tatkových nohaviciach, keď ja som sa oženil ako 21-ročný a prvé, čo som urobil z Národného výboru, som zobral kyticu a išiel som mu položiť na Slavín k pamätníku padlých vojakov Červenej armády. A to nebolo preto, že som bol komunista alebo že som si niekde u niekoho šplhol. To bolo preto, že som bol o tom presvedčený, že preto sme na svete a preto môžeme žiť v rodinnom živote s deťmi a tak budovať svoju budúcnosť, lebo nás títo ľudia oslobodili. Tak, pane Mačeku, čas sa nám naplnil. Ja sa chci jenom zeptat, kdy asi tak myslíte, že budou známy výsledky, spočítané výsledky voleb, že bychom se na příští týden potom se ozvu ještě telefonem, že bychom se, já nevím, ve středu, ve čtvrtek příští týden domluvili zase na pořadu, abychom zhodnotili, jak dopadly volby. Co říkáte? No, velmi rád, jak vám chodím rád, protože je výborná atmosféra, máte skvělých posluchačů a veľmi dobre sa mi s vami rozpráva. Je to aj vďaka vám, samozrejme.
som v takom kľude, v takej pohode, viete. Viete viesť tie relácie, viete to perfektne moderovať a veľmi dobre sa pracuje s človekom, ktorý je veľmi vzdelaný a veľmi múdry. To nie je poklona, to je konštatovanie. Ja ďakujem. Takže veľmi rád, kedykoľvek prídem, keď si zavoláte mi dopredu, určite budem mať kopu informácií priamo aj z centrály Smeru, aj z ďalších politických strán. Áno, práve. A rád vám o tom. Takže já se určitě ozvu po neděli, po těch volbách a domluvíme se, ano? Budem se těšit. Já taky. Takže přeju vám, pane Marčeku, osobně, ať se vám daří ve životě a hlavně vám všem na Slovensku, Slovákům, abyste se pochlapili a abyste si zvolili tu stranu a toho premiéra nebo toho představitele, který Slovensko povede do lepších časů, než jaké tam jsou teď stejně jako u nás v České republice. To vám teď před těmi volbami moc a moc přeju, pane Marčeku. Velmi pěkně děkuji vám, jako i vašim posluchačům, že mali obdobné priania. Já pevně věřím, že na Slovensku to dokážeme a že tuto diletantskou nacisticko-liberálno no, prostě týchto neschopákov, ukončíme ich éru a nastupí éra slušnej politiky a bude príkladom a vzorom pre, tak ako pre Čechy, aj pre ďalšie krajiny v našom bývalom postkomunistickom priestore. Takže to bylo přání pana Petra Marčeka. Dobrou noc. Vážení přátelé, a zítra ve středu od 19. hodiny tady bude Ivan Kratochvíl. A když tady bude Ivan Kratochvíl, tak víte, o čem se budeme bavit. Je to voják. Ode mne je to taky vše. Přeju vám krásný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a potom už klidnou dobrou noc.